Čaute, vítajte pri dnešnej amnézii, moje meno je Losoplos a zdravím vás. Toto je druhý diel amnézie, custom story, ktorá sa volá Silit. Na minule sme nemohli nájsť ten kľúč, bolo to dosť biedne. A pritom som zistil, že ten kľúč je hodený pod sudom, akože to bol dosť fail. Ale no však uvidíme. Takže sorry, akože ja som iba zobral ten kľúč a hneď tu bol tento čurák. Takže ja tu som a bohužiaľ je tu ten čurák. Dobre, ja neviem. Skúsim vyliesť a vyšprintovať, ale asi sa mi to nepodarí, lebo ten debil stojí pri dverách, čiže asi zomrem, čiže asi bude you have to carry on, ale... No, mal som byť rýchlejší, ale no, asi to nevydá. Ešte vám chcem povedať, že možno, že dneska si spravím challenge. Nehajte sa prekvapiť, aká to bude challenge, bude to... Natočím ho a možno, že ho vydám už dnes. Uvidíme, ak sa mi bude chcieť. Ja som tomu buzerantovi zdrhol. Ja som proste iný pán. Toto som vôbec nečakal. To je buzerant, on tam je. Nie, toto som neplánoval. To, čo je toto? Ja som mu zdrhol a ďalší dva buzeranti, tak toto je dosť čurácké proste. Nevadí, pokračujeme ďalej. Uha. Ocitli sme sa vo voľakej zaujímavej miestnosti. Samozrejme, že zase ležíme na zemi, ako vždy. Mám taký teplý pocit, že tu už sme boli. A nie, neboli sme tu, je to dosť blbé. Trúhla, daj nám niečo, ty marha. Dobre, máme lanternu, dúfam, že máme veľký olej. Doplňujem si, aby bolo. Aby šické bolo. Kľúč, tempo, ty marha. Dobre, máme kľúčik. Šuflíky, dajte nám niečo, vyzgerby. Daj nám. Zišiel by sa asi Sanity Potion, lebo akože... Nechápem, v tejto hre vôbec nie je Sanity Potion, akože... To je dosť blbé. Dobre, ideme si dať toto. Nezavádzajte šuplíky, debilné. Choďte do piče. Dobre. Blablabla, blablabla, blablabla. Dobre. Môžeme pokračovať v našej púti. Ďalší room. To je zaujímavé. Dobre, nič tu není, tak ja to radšej zatvorím, lebo... Po minulej skúsenosti som nehal to otvorené, približil som sa pri tú skriňu druhý raz a zrazu stade vyšiel taký ten čurák. Takže je to dosť blbé. Ako vidím, v tejto miestnosti hovno bude. Fúha. Ježiš, neznášam takéto chodby. To je úplne čurácké. Vychcáme. To akože všetky dvere sú zatvorené, takže to môžem akože typos bingo skúšať kľúče. Čakaj, skaj som vyšiel. Stále to. No, takže ideme to skúsiť sem. Takže tuto nebude. Ani tuto nebude. Ani tuto nebude. Máme kľúč. Yo, bitches, man. Ježiš, prečo toto? A tu bude voľaký čurák. Jo, nie je tu žiadny čurák. No, toto je celkom zaujímavé. Dobre, ideme voľakou chodbou. Dobre. Boha, ak som sa zlákal. To čo bolo toto? Pomoc, žebračisko. Omlúvam sa za túto chvíľku ticha, čo bola pred chvíľou, ale mal som nečakanú návštevu.
Čiže je mi to veľmi ľúto. A to zase kde som? Prežil som to. Oh man. Ježiš, toto zase budem musieť skakať ako debil, alebo čo? Čau, Lojzo. Počkaj, zišlo by sa zobrať toto. Čo? Nie, to som nechcel. Ani toto som nechcel. Sorry ti. Zaujímavé, že oni tu tie pirane plávajú a ja ich tu vôbec nevidím. Boha. A to som nechcel. A kde sú tie piranie retardované? No poďte, kočky, poďte. Piranie sú trošku retardované. Tie piranie tu nie sú, to čo je s nimi? Čo sú lamy? Sú to kočky. Čo už s nimi? A podľa Beautyho je toto Stefano. Ideme sa pozrieť, že čo tu máme za cikuloviny. Dobre, tu nič nemáme. Tu máme veľkú zatopenú miestnosť, to je zaujímavé. Ja som to vedel, že tu budeš Stefano. Poď sem, poď, ty vzdoch. Sem poď. Tieto šuflíky budú dosť zatopené. Nič tu není. Ani tu, čiže to je dosť blbé. Ešte očakujeme túto skriňu, v ktorej som si myslel, ale radšej ich zatvoríme, lebo po skúsenosti skrine nemám moc rád. Ani oni mňa. Dobre, sme vo voľakej čudnej japonskej chodbe. Ideme sa pozrieť, že čo toto je zač. Akože. Toriti! Bierz Foreste, utíkej! Nie, ten Stefan je tam. To piče. Utekaj, debil. Utekaj! Utekaj! Ja to nestihnem! Noriti, ja to nestihnem! Pozerám, ma zabil, divo, skoro som sa posral, ak ma. No dobre, takže toto by mohol byť taký dobrý failik, akože. Bo skoro som sa len posral, kamarát. Čože? Dobre, you have, moja mama, on. No dobre, zase som tuto, v tejto debilnej rednej miestnosti. Dúfam, že tie pirány by tu už byť nemali, čiže kľudne by to sa mohol pohybovať. Dúfam, že tu nebude ten retardovaný puchylák. Počkaj, idem sem, lebo tam ten debil bol. Čiže na voľaké tie percentá by tu už asi nemal byť, ale... Ale aspoň mi zničil mi dvere, čiže mi to vyhovuje. Dobre, načítavame. Dobre. Takže ocitli sme sa vo voľakej čudnej miestnosti. No, to je chodba. Pekná. Na. A tu je chodba pokračovanie. Daj nám lanternu, daj nám olej, Dority. Zišiel by sa asi olej, lebo nemáme. Máme iba kľúč, ktorý nám na hovno momentálne. Bože. To som zase kde? Veď to som zase v tej miestnosti, nie? Bože, no tak toto zase bude fail. Tu má zase určite volá, čo bude naháňať. Alebo tu vyskočí voľaký africká riť. Voľakaja. What I haven't seen before. Ja som to vedel! Tak toto bol koniec, dosť failový, ale je to tak. Takže diváci, ďakujem, ak si pozriete toto videjko, budem iba rád.
Ak sa vám videjko samozrejme ľúbilo, zanechajte like, komentár po prípade a hlavne odoberajte. Takže ešte vám chcem odkázať, že teda dneska by mohla byť asi aj tá challenge, takže na dnes sa s vami lúčim. Čaute!